Drahí bratia a sestry, vítajte i dnes pri krátkom zamyslení. A napriek tomu, že liturgické čítania sú dosť náročné, predsa len blíži sa Veľký týždeň a teda tá atmosféra v nich začína byť veľmi tuhá, tá nevraživosť, nenávisť voči Ježišovi sa stupňuje. Predsa len tieto čítania môžu byť obrovským povzbudením aj do nášho života. Ono totiž to Ježiš skúsuje odpor, nenávisť, dokonca riziko ukameňovania, len preto, že hovorí pravdu. A toto je skúsenosť mnohých a obávam sa, že skúsenosť aj mnohých z vás, že len preto, že ohlasujete možno úplne základné pravdy o manželstve alebo o tom, čo cirkev vždy verila a verí, aj ľuďom dokonca, ktorí sa považujú za kresťanov, tak môžete pociťovať obrovský nejaký odpor, možno nenávisť. A pociťujeme to, pretože pravda sa nežije ľahko. Dokonca to môže byť až v takej miere, ako to povie niekedy prorok Jeremiáš, že sa cítime opustení v tom hlásaní pravdy a odmietnutí aj svojimi priateľmi a blízkymi. A napriek tomu, prvú vec, ktorú skúsovali, a ja by som prial aj sebe a vám, aby sme skúsovali aj my pri ohlasovaní pravdy, je to, že Pán je s nami. Jeremiáš to tak pekne povie: Pán je so mnou, sťa mocný bojovník, preto tí, čo ma prenasledujú, padnú a nič nezmôžu, budú zahambení, lebo nič nedosiahnu. Páne zástupov, čo skúmaš spravodlivého, čo skúmaš myseľ ich srdce. Tebe som zveril svoj spor. A Pán sa skutočne zastane tých a zastával a vždy zastane tých, ktorí pravdu hlásajú. A vie byť obrovskou pomocou. A dokonca, keď vie byť aj naozaj len pocit temnoty. A druhou vecou, ktorú by som vám ešte raz tak povedal aj na povzbudenie pri tom hlásaní pravdy, my môžeme mať pocit, že to nakoniec nikto nepočúva. Hovoríte to možno svojim deťom, vnúkom o manželstve, tak ako keby to nemalo efekt. To dnešné evanjelium končí tým, že Ježiš odíde, teda z chrámu z Jeruzalema, musí odísť, aby ho neukameňovali, ale mnohí predsa len za ním prídu a počujeme, že mnohí uverili v Neho. Áno, pravda nakoniec má efekt. A mnohí, ktorí ju počujú, o ktorej ani nevieme, že si to všimli a že ju počuli pri tom našom hlásaní, ňou vedia byť zasiahnutí a vedia to zmeniť ich život. No tak nemajte nikdy ten pocit, že ani že ste úplne opustení pri hlásaní pravdy, lebo ak skutočne pravdy, nie vašej alebo svojej pravdy, potom niekedy my hlásame svoje pravdy, ale ak hlásame to, čo nám hovorí Božie slovo a evanjelium, že túto pravdu, tak nebudeme sami a táto pravda vždy si nájde aj svojich poslucháčov, tých, ktorí mu uveria. Našla si v každej dobe, nachádza si aj v dnešnej. Možno, že my sami sme boli takto niekedy pri hlásaní pravdy oslovení a zmenili sme svoj život. Možno, že určite z nás raz musela sa pravda dotknúť a zmenila náš život. A tak si nezúfajme, ani nevidíme všetko hneď len čierno. Ďakujeme Pánovi, že nám pravdu zjavuje, že nám ju dovoluje ohlasovať. Ďakujeme Pánovi, že sú stále tí, ktorí sú ochotní ju počúvať a podľa nej žiť a meniť svoj život. Aj vám prajem, aby sme k týmto, ktorí sa snažia žiť podľa pravdy, patrili aj my, aby sme ju radosne ohlasovali. Prajem vám požehnaný deň, všetko dobré. S Bohom.